Ja by som možno sa s vami rád podelil od pár takých skúseností z tej mojej služby, ktorá je tak trošičku prepojená možno s podnikaním, aj keď niekedy to nemôžem povedať, sa natáčať. Si pripadám viac v tej pozícii podnikateľa ako kňaza, práve pretože nie som v takej klasickej pastorácii, ale som vyčlenený pre mládež. A od roku 2007, môžeme tak od roku 2007 som na Orave, v Trstenej, pri Oravskej Priehľade, v Oravskom centre mládeže. To je taká budova, ktorú som zdedil akoby zároveň som úplne prvý kňaz, ktorý tam vôbec prišiel. To je budova, ktorá stála 15 rokov a keď už prišlo na to, že čo s ňou, tak diecézny otec biskup v tom čase rozhodol, že dobre, dáme ju mladým a nech tam už niečo robia. Tak som tam prišiel, aj keď rodák som z Popradu, z krásneho to mesta pod Tatrami, prišiel som k Oravskej Priehrade, ešte krajšieho kraja, pozriem všetkých Oravcov, ktorí tu sú. A od toho času tam som, s tým, že tou hlavnou fokusovou skupinou sú mladí. Ale to, čo je tak úplne prirodzené, a tí, ktorí ste z Oravy, poznáte ten kraj, tak viete, že pracovať s mladými na Orave nie je zase také úplne jednoduché, že je síce krásne, nádherné sa tak nastaviť, že wow, urobíme z nich ľudí, ktorí sú zlomení pre Boha a budú žiť naplno Božej kráľovstva a všetko je fajn. Ale príde maturita, koniec strednej školy a oni sa vám zakývajú a povedia čau, my ideme do Bratislavy, ideme do Košíc, ideme do Žiliny a už sa viac nevrátime. Alebo je veľmi málo takých, ktorí sa vrácajú naspäť, takých možno bláznov, ktorí si povedia, že Orava a idú naspäť. Takže to je jeden taký problém, s ktorým my sa stretávame v tom, že nám naozaj mladí po maturitách odchádzajú, strácame nejaký dosah na nich. A druhý problém, ktorý automaticky s tým všetkým vyplával, je to, že aj keď sa vrátia na Oravu, tak stále je niekde tak v povedomí to, že na Orave nie je práca. Aj keď roboty tam je toľko, ale vraj tam nie je práca. Minimálne nie je tá platená v tom klasickom pracovnom zamestnaní. A to je jeden z veľkých dôvodov, že prídu domov a skončia možno v rodinách, bez práce a teda bez zmyslu ráno vstávať, niečo robiť. A to má tie ďalšie svoje dôsledky, ktoré teraz nebudem menovať. Hej, a teda akoby v tom poli sa my tak hýbeme a keď naozaj chceme pracovať s mladými a chceme pomôcť mladým, tak to je jedna z otázok, ktorú nechceme obchádzať a nemôžeme obísť. Teda, dobre, my sú tu pre duchovný život, my vás budeme učiť modliť sa, alebo neviem čo iné, a toto si riešte vy sami ako chcete, to sa nás netýka. My sme predsa kňazi, alebo my sme tí duchovní a toto je tvoj svet. Jednoducho to nevieme tak robiť, nemôžeme to robiť, nechceme to tak robiť. A tak si v tej celej práci pripadáme tak, ako sú tie obrázky z nášho nového lanového centra, pozývam vás na Oravu do Trstenej. Že tak šlapeme veľmi neisto z jednej prekážky na druhú a kedykoľvek môžeme spadnúť. O to viac, že ja som nikdy neštudoval pozíciu nejakého manažera alebo neviem čo podobné, že riadenia ľudí. Mňa naučili dogmatiku, morálku a iné veľmi dôležité praktické teologické vedy. Právo som zabol, áno, cirkevné právo ma tiež naučili. A to bolo všetko. A tak som prišiel do centra a musel som začať zápasiť s vecami, ktoré jednoducho život priniesol. Od toho, ako vôbec utriasť celú tú budovu, aby fungovala, ako zabezpečiť kuchára, ktorý by tam mohol variť, a to všetko bolo OK a bolo schválené s hygienou, ako to potom všetko zaúčtovať a nezaučtovať a čo zaúčtovať a ako zaúčtovať a kde zohnať peniaze no a jednoducho zrazu bol pred mnou jeden obrovský veľký svet, ktorého som sa tak zľaknul, tak určite toto je to, čo chcem. Ale tak pomaličky som aj začal robiť kroky a dnes môžem povedať, že mám naozaj taký mám to taký krásny požehnal. Ja som v 2007 roku prišiel do centra úplne sám a prvé prázdniny som tam bol sám s dvoma mladými, ktorých som ukecal, že poďte na prázdniny dobrovoľničiť, že to bude určite super a fajn, žiadne brigády, nič, ale skončí leto a budete unavení, zbytí, nebudete mať z toho žiadne peniaze, ale určite sa to oplatí. A dnes naozaj vďaka veľkému Božiemu požehnaniu tam máme
10 zamestnaných ľudí, ktorí slúžia naplno, a nielen, že sú zamestnaní, oni jednoducho veria tomu, čo robia, a to vám je pre mňa veľký zázrak, že to takto Pán urobil. Takže ja sa budem tak trošku motať okolo tej celej práce, okolo tej služby a z nej tak trochu vychádzať pri tom, o čom chcem spolu s vami rozprávať. Ten názov je taký nádherný, ja sám som 2 dní rozumel, že teda akože, čo to vôbec tam budem hovoriť, čo som to napísal. Ale môžeme dať druhý slajd. A to, čo chcem ja tiež povedať, nie je to, že ako vôbec zabezpečiť nejaký trvalo udržateľný rozvoj, ale chcem povedať, že vy ste nositeľmi toho udržateľného rozvoja. Pretože ste kresťanskí podnikatelia, ste ľudia, ktorí sa vo svojej službe hlásia k Bohu. Ale ja verím, že ste ľudia, ktorí chcú aj tú celú službu robiť s Božím požehnaním. A poznáte príbeh Jozefa Egyptského, to je taký nádherný, krásny príbeh, ktorý sa stal druhým najmocnejším v Egypte, hneď po faraónovi. A nemal nič vyštudované, nemal nič vyučené, nebol odborník na nič, ale mal jeden veľký dar, jeden obrovský dar. A to je dar pomazania. Božieho pomazania, ktoré on prijal ako službu. Ktoré on prijal a preniesol do svojho života ako službu. Nestával na tom v tom zmysle, že tak ja som tu a vy teraz mi slúžte a skáčte okolo mňa, ale či bol vo väzení, či bol kdekoľvek akýkoľvek situácii, tým, čo mu Boh dal, slúžil. A prešiel si basou, prešiel si inými príkoriami, ale stal sa tým, ktorý zachránil nielen Egypt, ale zachránil celý vtedajší svet v čase hospodárskej krízy. A ja si myslím, že to je niečo, taká tá prvá veľká výzva, ktorej potrebujeme uveriť. Pretože to zároveň je to, s čím sa ja tak veľmi stretávam na Orave, a to je to, že, poviem to tak obrazne, keď prídem do chrámu, prídem na liturgiu, tú našu, ktorá je liturgiou vzkriesenia, tí, ktorí ste katolíci, tak to tak veríme, vieme, že to tak je, ale tá atmosféra tam je horšia ako na kare, lebo každý je tam unavený, zbytý, pomaly už neveríme tomu, čo sa tam hovorí a káže, lebo to sa nedá dnes žiť, je množstvo prekážok a ťažkostí. A ja sa pýtam, že ako je to možné? Ak my neuveríme, že my sme ľuďmi vzkriesenia, ak my neuveríme, že nesieme to pomazanie, ktoré je silnejšie ako čokoľvek v tomto svete, tak potom je zbytočné hovoriť o podnikaní, v zmysle rozvoja, potom hovoríme o živorení. Potom hovoríme o prebíjaní sa životom, potom nehovoríme o víziách, o nejakých snách a budúcnosti, ale hovoríme o tom, že dnes potrebujem chlieb a to je všetko. A tak rozmýšľajú mnohí. A ja to, čo teda dúfam, že nepreženiem tak veľmi, ale na Orave je veľmi veľa živnostníkov, podnikateľov, ktorí začali podnikať iba preto, že museli, lebo. Nebola na začiatku nejaká veľká vízia, nebola na začiatku nejaká veľká túžba, ale pritlačili život a veľa mladých je tam takých, ktorí ešte v tých časoch, keď to bolo oveľa jednoduchšie ako dnes, si povedali, to 3000 eur na začiatok, to nám je dobrý peniaz. A tak sa dali ako živnostníci, dostali vyše 3000 eur z úradu práce a neriešili to, čo bude ďalej, jednoducho mali peniaze, super, fajn, vybavené. A akoby tá mentalita naozaj ľudí, lebo Orava je kresťanská, tak to mi zabavilo, prosím. Tá mentalita je niekde úplne niekde posunutá a skôr majú pocit, že potrebujem prežiť. A mne sa páči, kardinál Turkson raz povedal, myslím, že to bolo aj práve v čase, keď bol tu na Slovensku pred niekoľkými mesiacmi, že podnikavosť, keď sa spojí so správnymi hodnotami, tak dokáže zmeniť svet k lepšiemu. Ja sa pýtam, či tomu veríte vy sami. Že vaša podnikavosť, keď sa spojí so správnymi hodnotami, tak dokáže zmeniť svet k lepšiemu. Či to je niečo, čo je kde si hlboko v nás, čomu naozaj tak bytostne veríme, alebo sami o sebe tak v tom svojom podnikaní pri všetkých otázkach premýšľame len v tej rovine možno pre vaše živorenie alebo toho prežitia zo dňa na deň. Lebo vidíme množstvo ťažkostí, prekážok a možno chodíme po rôznych seminároch a kurzoch preto, aby nás naučili, ako tie prekážky tak nejako šikovne zdolať, ako nájsť cestu, kde nebudú tie prekážky. A ja chcem povedať, že naozaj pre mňa to prvé dôležité je, že my nemôžeme vyčkávať, že sa zmení systém, že nemôžeme vyčkávať na to, kým príde nejaký múdry politik, ktorý to celé nastaví. A my nemôžeme sa postaviť do tej pozície len, že to príde samé, to sa zlepší,
ale cez to pomazanie, ktoré sme prijali, a Božie slovo hovorí, že my sme dedičmi všetkého nebeského požehnania Kristovi, to môžeme urobiť my a máme urobiť my. My sme tí, ktorí menia kultúru, práve preto ako kresťania. My sme tí, ktorí menia kultúru podnikateľského prostredia, my sme tí, ktorí menia tú kultúru vo firmách, práve preto, že v tom všetkom sa hlásime ku Kristovi a máme to pomazanie. To je tá prvá veľká výzva, ktorú máme, ten prvý veľký dôvod. To nie je niečo, čo potrebujeme hľadať. A keď bol teraz naposledy svätý otec František v Turíne, tak tam pri tom stretnutí s ľuďmi zo sveta práce povedal, že Turín je vyzvaný, aby sa svojou manufaktúrnou a remeselnou tradíciou opäť stal protagonistom novej éry ekonomického a sociálneho rozvoja. Turín, kde je vyše 40% z mladých ľudí nezamestnaných. Pápež som postavil a povedal túto vetu a ja verím tomu a viem, som presvedčený, že on tie vety nehovoril len tak, aby sa zapáčil ľuďom, aby si získal nejakú popularitu. Takže pre mňa tá veta tak trošku zmenená aj, alebo ju tak viem otočiť na Oravu, pretože naozaj práve preto, že tam ešte stále tí ľudia sa hlásia k viere a nejako sa snažia žiť to evanjelium, tak ja verím, že tam, kde je ochota žiť evanjelium, aj uprostred všetkých ťažkostí, tam je práve toto, tá veľká výzva, tá veľká možnosť, ten veľký potenciál budovať novú kultúru. A teda pre mňa aj trvalo udržateľný rozvoj. Ja keď som prišiel do centra na Oravu v tom 2007, tak to ma poznalo ešte oveľa menej ľudí a nevedeli tak úplne, že kto som, keď som šiel po uliciach, keď sme začali rozbiehať veci. A o rok na to, tým, že to centrum Oravské pri Priehľade, a to je od centra mesta 6 km, tak sme hľadali priestor v centre mesta, aby sme mohli s mladými byť. Nakoniec sa nám podarilo získať priestory od miestnej fary do prenajmu a zriadili sme tam taký mládežnický klub a tá partia ľudí, ktorí sme tam boli, ale sme si povedali, že my to tam urobíme také otvorené pre kohokoľvek, nebudeme tam veľa sa tak ani modliť alebo tak veľa hovoriť o Pánu Ježišovi, lebo to tí mladí už majú toho všetkého dosť a aby tam naozaj mohol prísť ktokoľvek. Keď sme otvorili ten klub, tak po Facebooku šli také správy, že no, keď tam pôjdem, budem sa musieť odmodliť Otče náš. Ale my sme povedali, nie, že my to chceme úplne inak, že slobodne, voľne, že tam dáme tam kríž, požehnáme ten priestor, to je všetko a pôjdeme si tak naľahko, tak dobre. A potom raz, keď príde ten moment, tak chytíme a my stiahneme k tomu Kristu, to už bude super. No chcem vám povedať, že to bolo v 2008, v 2010 to celé krachlo a z klubu nezostalo nič a my ako partia ľudí sme sa rozbili, každý šiel svojou stranou aj kvôli všelijakým napätiam vo vzťahoch a podobne. A pre mňa to je jedna obrovská skúsenosť. Obrovská skúsenosť, že nemám čo skrývať, nemám sa za čo hanbiť, že ja som soľou zeme a svetlom sveta. Ja nie som odpad ako kresťan. Ja to, čo robím ako kresťan, to nie je smeť, ktorý potrebujem zakryť niečím krásnym, aby to vyzeralo, ale naopak. Buď do tých vecí budem vstupovať naozaj s tým presvedčením, že som soľou zeme a svetlom sveta, ale ako kresťan. A že to, čo dáva chuť tej soli, to nie je moja vôľa, že ja to všetko budem dodržiavať a morálne žiť, ja budem taký dobrý a dokonalý, bez hriechu a neviem čo, ale naopak. Pre mňa to, čo dáva soľ, teda chuť tej soli, to, čo zapáli to svetlo, je viera v nadprirodzenosti. V Boha, ktorý je nadprirodzený, ktorý má povolal pre evanjelium a dávať viera, ktorá má moc povedať veľkú presať sa, on sa naozaj presadí. Nech to znie akokoľvek nelogicky, je to reálne, je to tak. Že ja nepotrebujem a nechcem hľadať len tie logické veci a nechať sa obmedziť do tých logických argumentov, že už na začiatku si poviem, že to asi nepôjde, lebo už tam vidím 350 dôvodov a to sa asi nebude až tak, lebo tam sedí taký úradník a je taký zákon a jednoducho keď budem všetko priznávať a robiť poctivo a čestne, tak prvýkrát neprežijem, lebo to sa tak dnes nedá a množstvo takýchto vecí. Ja sa nechcem nechať obmedzať logiku a nepotrebujem, pretože moja viera a vaša viera v evanjelium je pre mňa naozaj toto. Že to je semeno, ktoré je zasiaté do mňa, ale to semeno zasial Boh, nie moja vôľa. Ja chcem. Ja môžem byť poctivý v desatore, môžem byť poctivý vo všetkých morálnych, etických zásadách, ale stále to ešte nie je nadprirodzenosť. A ja teraz nechcem povedať, že nebudeme poctiví, to vôbec nie, ale chcem povedať, že toto bolo, pre mňa to bola jedna veľká skúsenosť, ktorej som veľmi tak potreboval uveriť a verím, že tak Pán Boh zariadil, a to už som bol kňazom, prosím pekne,
tak priznám čestne v pokáni. Lebo som dovtedy hľadal veľa len takých tých logických, ľahkých ciest, už vychodených, už pripravených. Teraz robím 2 kroky doprava, tam ma čaká toto, to vyrieším, pôjdem doľava a tam nemôžem ísť, tak sa otočím a pôjdem inak. A Pán Boh tak dal, že ma to prefackalo z každej strany, aby som videl to, čo som mal pod nosom. A dnes to, čo žijem, je pre mňa naozaj o tomto. Pretože tí ľudí, ktorých mám okolo seba, ktorí sú v centre, to, čo my môžeme zažívať v centre, vo všetkej tej službe, to je pre mňa ovocie práve tohto. Niečoho nadprirodzeného, čo by som ja nikdy nedokázal ako nejako logicky vyskladať, dať dokopy, ale čo sa Pán Boh tak veľmi, veľmi dobre stará. Takže ja vás v tomto chcem tak rovnako povzbudiť, že nech to znie a nech vidíme pred sebou akékoľvek prekážky v tom kresťanskom žití. To je jedno, že ich vidíme. Naša viera nemá problém s prekážkami. Boh nemá problém. To si tak múdro povedal, to poznáte tú vetu, nechceme tu vyznať také, že ako iba kázanie, že nehovor Bohu o tom, aký veľký problém máš, ale povedz problému, aký veľký je tvoj Boh. A tak podľa mňa naozaj v tomto je jedna obrovská moc, nielen také nejaké psychológie, ale toho, čomu sme zasvetili aj svoje povolanie, svoje podnikanie. A preto si myslím, že tá skúsenosť apoštolov, keď ich Ježiš najprv po najprostupne nechal vo večeradle na tých pár dní, tam zostaňte a modlite sa, to nie je len taký nejaký Boží rozmar. Že ešte som všetko nepripravil, tak ešte vydržte. Pôjdete do sveta vtedy, keď na vás zostupí Boží duch. A my už vieme, čo ten Boží duch spôsobil skrze tých ľudí. Keď dokázal s rybármi urobiť naozaj to, že zmenili kultúru celého toho sveta. Keď všade, kde oni prišli, prinášali požehnanie. Mnohí boli, ktorí na nich útočili, mnohí boli, ktorí na nich ukazovali prstom, ktorí im robili zlé, ktorí im škodili, ale všade, kde prišli, prinášali požehnanie, prinášali život, tak to nebolo z ich múdrosti, z ich šikovnosti, z ich nejakého manažmentu, ale pretože boli plní Božieho ducha. Hej? A v jednej múdrej knihe práve opäť od kardinála Turksona sa tam píše, že podnikateľ, ktorého cirkev dáva ako model, to nie je špekulant, ale je inovátor. Cieľom špekulanta je maximalizovať zisk. Podnik je pre neho iba prostriedkom na dosiahnutie cieľa a ten cieľ je zisk, čo najväčší zisk. A on hovorí, že preto otvára školy, preto zakladá nemocnice, lebo vidí ten cieľ, ktorý za ním je, a to je zisk. A ja musím povedať, že aj v tom prostredí cirkvi, v tom našom prostredí na Orave, ktorá je naozaj že kresťanská, že všetci tam ideme tak poctivo do toho ako kresťania, tak prvá otázka je, čo z toho bude? Nakoľko sa to oplatí? To nebudem robiť, lebo to. A ja myslím, že to je tak trošku škoda. Hej? Lebo podnikateľ je inovátor, ale tiež nie inovátor iba pre inovácie. To už viete sami vedieť, že to, čo je našim povolaním, nie je len inovácie pre inovácie, ale niečo oveľa viac. To, čo naozaj spôsobil Boží duch na začiatku cirkvi, to, čo spôsobil Kristus, to, čo máme robiť my. A to je meniť svet a meniť kultúru. A pre mňa opäť takým jedným svedectvom je večeradlo, aj v tom zmysle prvého večeradla, ale zároveň aj v zmysle jednej medzinárodnej komunity, ktoré som sa ich zaujímal celým srdcom hneď na ako prvú lásku a prvý pohľad. A to je komunita, ktorá dnes funguje po celom svete a ktorá sa venuje, alebo sa snaží pomáhať rôznym mladým ľuďom, či už sú závislí, stratení v živote a kdekoľvek inde. Na začiatku tej komunity je jedna malá talianská mníška, ktorá sama má dosť problémov so sebou, a ktorá jednoducho to celé začala a začala to tým, že nemala žiadne sociálne dávky, nemala žiadne príspevky od štátu, nemala vôbec nič, jediné čo mala je presvedčenie, že to má robiť, jednu veľkú túžbu a odhodlanie dať do toho všetko a dodnes to tak funguje. A jediné čo sa tam žije je evanjelium naplno. Nie sú tam žiadni psychológovia, nie sú tam žiadni bachári, nie je tam nič také z týchto vecí. Žije pochopil v jednom dome 40 feťákov, narkomanov, zlodejov, zločincov a 40 báb, rovnako s rovnakým osudom.
a nezabíjajú sa, nechodia tam policajti, nie sú tam reže, skôr naopak po tej skúsenosti, ktorú tam zažijú, vychádzajú von a nielen, že už nefetujú, nielen, že nepijú, ale sú ich životy úplne obrátené. Úplne obrátené. Tá skúsenosť večeradla ako miesta, kde čakám na Božieho ducha, kde verím v jeho moc a kde som preto, že ma tam poslal Boh, že to je to, čo mám robiť, je pre mňa veľmi silná aj v tých všetkých veciach, ktorých som, nielen ako pre kňaza, ale aj pri tých praktických veciach naozaj okolo centra, okolo všetkej tej služby. A aj keď pracujeme s mladými a hovoríme im o podnikaní, alebo teda o tej možnosti, že to je niečo, čo jednoducho je dnes cesta a oveľa viac ako len si hľadať klasickú prácu, tak to je jedna z prvých vecí, ktorú sa im snažíme priniesť, aby boli ochotní uveriť. A preto ja dnes rozprávam o trvalom, udržateľnom rozvoji, ktorý stojí na niečom oveľa silnejším a stabilnejším, ako je len dobrý politický systém, ako je len dobre nastavený manažment, alebo čokoľvek iné. A ja netvrdím, že to nie sú dôležité veci. Hej? Sú určite veľmi dôležité. Ale my máme ešte niečo ďalejšie a väčší bonus k tomu. A teda ak prvou výzvou takú pre cirkev, možno aj na Slovensku, je práve uveriť v moc ducha naplno, viac ako systém logiky, tak druhou výzvou, a možno práve už teraz tak špecificky v tejto oblasti podnikania, je vedieť využiť potenciál komunity, miestnej komunity. Mne sa totiž stalo, že keď sme na Orave raz rozprávali s niektorými podnikateľmi o tom, že poďme tam niečo tak vybudovať, sa tak viac pospájať, že vytvoríme priestor na nejaký networking, aby sa to tak prepájalo, aby sa tí ľudia stretávali, aby spolu hovorili, aby sa povzbudzovali, aby zároveň robili niečo, alebo by to prinieslo požehnanie pre tú komunitu, tak jednu z prvých vecí, ktorú som počul, je to, že no hej, ale ja nebudem s ním obchodovať, lebo u mne je lepšie ísť tam, kde si do sniny a dovie si veci odtiaľ, ako tu z námestova, pretože pred 5 rokmi to hej, a množstvo iných vecí. A spoločné dobro ako konečný cieľ, to nie je len cesta ziskov či produkcie, ale to je zapojenie všetkých. No, opäť sú to slova pápeža Františka. Zapojenia všetkých. Svet to možno volá tak trošku, že spoločenská zodpovednosť v zmysle prepájania a videnia ďalej, ako sú len múry mojej firmy. A ja verím, že vy toto v sebe máte a týmto žijete. A ja o to len hovorím práve preto, že aj napriek tomu, že to prináša množstvo ťažkostí, aj napriek tomu, že si veľakrát môžete v tom všetkom prípadať ako blázni, tak toto je cesta. Toto je niečo, čo je našou úlohou a čo je pre nás. A možno naozaj ako cirkev potrebujeme trošku viac do toho vstúpiť. Jednak v tom zmysle, že vieme budovať imidž podnikateľov inak, ako ho buduje svet. Že vieme budovať imidž podnikateľov viac ako len čo je opravený kostol, vieš, no, orgán, to ti trošku stojí. Čo keby tak? Ja si myslím, že my potrebujeme robiť s týmto niečo oveľa viac. Meniť to vnímanie ľudí na vás, na podnikateľov, na samotné podnikanie, a jednoducho ukazovať to v tej pravde, ktorú to v sebe nesie, a tak budovať a prepájať tie veci, budovať tie vzťahy. Učiť a viesť zamestnancov o tom, ja vlastne, že sa mi to raz podarí niekedy, keď viem 60-ročný na dôchodku niekde u farnosti malej, Fabisku pozdravujem, kázať o tom, že, alebo teda hovoriť a učiť ľudí aj pri liturgii aj o tom, že tá pozícia zamestnanca nie je pozícia toho, ktorý škodí svojmu zamestnávateľovi, ale naopak. Že to nie je jeho firma, jeho podnik, ale že to je naše dielo. To patrí, to je o nás všetkých a nie je to v zmysle nepriateľstva, v zmysle toho, kto si viac ulúpi a on sa vozí na takom aute a ja chudák, hej. A to už poznáte vy sami. Toto je jedna z veľkých víziev, aj možno ako podpora pre vás. A ja som si tak uvedomil, keď som naozaj tak veľmi intenzívne chodil okolo tých miestnych a lokálnych podnikateľov a pýtal, že no, opravujeme centrum, potrebujeme čo si s kúrením urobiť a podobne. A že
že akoby to je to jediné, čo s podnikateľmi vieme, a ešte neprišla taká iniciatíva, ako sa teraz rodí, a ja sa tomu veľmi, veľmi teším, že to tak je. Aj keď som mohol prispieť trošku viac do toho, dobre, to je a to, že vytvoriť priestor na podporu. Že jednoducho ukázať naozaj, že podnikateľ je veľkým požehnaním. Že to je muž a žena, ktorý nesie jedno veľké pomazanie, nielen pre seba, ale pre všetkých tých okolo seba, pre celú komunitu, nielen pre svoju rodinu, nielen pre svojich zamestnancov, ale aj pre tú obec, pre tú farnosť, kde je. A tým požehnaním nie sú len peniaze. Tým nie sú len peniaze, ale aj niečo iné. A ešte, tu už myslím, že by bol predposledný slajd, ktoré posunieme ďalej. Áno. A práve preto, pre mňa ten udržateľný rozvoj v zmysle, alebo v tej oblasti podnikania, je vlastne učeníctvom. Že ja ako kresťan nie som zamestnancom v Ježišovej firme. Kde mi Ježiš nakáže nejaké veci, toto správ, toto spĺňa, toto urob. Tu sú pravidlá, ktoré máš dodržiavať, toto je kultúra v mojej firme a tak ju rešpektuj. Ale on ma nepovolal za zamestnanca, on ma urobil svojim priateľom, učeníkom. A to je pre mňa princíp sprevádzania, kde nie len, že Boh ma vedie a sprevádza, chcem tomu veriť, že to tak je, a pýtam sa ho, že čo mám robiť a čo chcem, ale aj na tej ľudskej rovine. Že ja potrebujem, a ja to dnes viem a som vďačný za to, že to mám, že potrebujem pri tých veciach, ktoré robím aj ako kňaz, ale aj z tej pozície v centre, a potrebujem niekoho, s kým sa môžem radiť. A nielen vtedy, keď je ťažko, kto ma sprevádza, staršieho brata. Brata, s ktorým jednoducho viem spolu zdieľať tie veci, kto sa za mňa modlí, kto mi žehná, kto mi vie povedať toto urob, alebo pozrieť sa na to inak. Hej, a je ideálne pre mňa, že to je človek, ktorý sa spolu so mnou dokáže modliť, že nemusím to hľadať niekde vo svete nejakého poradcu, ale že je to človek, s ktorým si sadneme, povieme si a potom že dobre, ideme sa teraz spolu za to modliť. To je úplne geniálne pre mňa. A na záver, taký jeden malý klip v rámci toho celého. Možno ste ho niektorí už videli. Je to taký reálny klip z reálnej situácie z olympiády. Pre mňa, keď som ho videl prvýkrát, tak naozaj tak veľmi, veľmi silne mi zostal v srdci. To nie je krč. To je niečo veľa väčšie ako krč. Ale som myslím, že mal natrhnutú šľachu, alebo niečo... Roztrhol sa mu sval, tak. A tak nemohol ísť ďalej. Ostatní bežali. Utekali ďalej. Ale on s tou svojou úžernatosťou a s tou vytrvalosťou idem. Jednoducho, ja to musím dôjsť. Možno niekedy sa pripadáte aj vy, pripadáme my sami. Takže prídu rôzne ceny, dáme to, ideme, spravíme to. Ale v jednom momente sa stalo niečo veľkolepé. Otec, ktorý sedel na tribúne, sa na to nemohol len tak pozerať, keď jeho syn sa tak trápil a skákal. A tak bolo jedno, že som SBS-kári a že tam čokoľvek iné. Jednoducho prišiel k nemu, je môj syn. Chytil ho a spolu s ním šiel. Obhájil si svoje miesto, nenechal sa odohnať, ho nepustil. A ja si myslím, že viete, prečo vám ten klip púšťam. Pretože to je presne pravda o nás. Pri všetkých veciach, ťažkostiach, zápasoch a bojoch, toto je pravda o nás. O našom živote. Aj o podnikaní. To nie je skúška, či budeme dobrí. To nie je len nejaký výkon, ktorý máme podať. Ak si jeden otec takto zastane svojho syna, o čo viac ten náš. Ak nám srdce rovnako bije pre ňa. Ja verím tejto pravde, žijem ju, zažívam ju. Som za ňu veľmi, veľmi vďačný. A tak vám ďakujem za pozornosť a
A naozaj vám chcem povedať posledné dve veci. A to je to, že toto je veta, s ktorou pápež zakončil svoj príhovor, že majte odvahu. Nejde o trpezlivosť typu zmieriť sa so situáciou. Nie, odvaha neznamená toto, ale naopak znamená majte odvahu, buďte odvážni a kráčajte ďalej. Buďte kreatívni. Buďte tými, ktorí sú kreatívni každý deň, buďte remeselníkmi budúcnosti. A to silou tej nádeje, ktorú nám dáva Pán a ktorá nikdy nesklame, no ktorá si ale vyžaduje i našu prácu. Za toto sa modlím a v tomto vás z celého srdca povzbudzujem. Nech vás všetkých požehnáva Pán. Tak to povedal pápež, tak to hovorím ja na záver toho celého. Veľmi si vážim a som rád, že sa púšťate do vecí, ktoré nielen, že chcete robiť naplno, ale ešte viac chcete robiť zlomenie pre Boha. Ďakujem. Ďakujem, Braňo. Po 4 duchovných predstaviteľoch teraz ide na podnikateľ, ktorý robí stoličky na nábytok do kostolov. Stanko Kereškej zo spoločnosti Konfer bude hovoriť na tému zameraný na cieľ. Ďakujem za to video, to prvú vec. V tom videu som videl, možno sa mi bude ťažšie rozprávať, ale bolo to silné video. Nečakal som takúto vec na začiatok. Chcem sa poďakovať manželom Šušoliakovcom, Jankovi Košturiakovi, za to, že tu môžem stáť, že tu môžem sedieť a počúvať, za to, že vám môžem povedať príbehy môjho života. Budem vám hovoriť také etapy môjho života. Nie je dlhý, podnikám 6 rokov. Je to etapa pred svadbou s mojou manželkou. Je to čas rozhodnutia sa pre Boha. Je to čas mojho manželstva, začiatkov. Je to čas, kedy firma prišla do nášho života, kedy prišli problémy do nášho života, kedy nám neostalo nič iné, len veriť a zostať zameraný na cieľ. Chcem sa veľmi poďakovať aj mojej manželke, ktorá si v 3. rade. Asi aj v 3. rade sa jej teraz poďakovávam. A stojí tu so mnou, tu moje svedectvo, ktoré vám budem hovoriť. Hovoríme spolu. Robila mi korektúru tohto textu. Takže je to Melona. Ďakujem vám všetkým, že sme sa tu stretli za účelom hľadania cesty Boha, jeho cesty pre náš život. Že nie sme niekde za mobilom, za notebookom a nezáňame zákazky, ale snažíme sa zastaviť a rozmýšľať nad tým, ako dobehneme do cieľa, že sa pozeráme dopredu. Budem ako mladý ideáli teraz rozprávať o Božích mužoch, o starejších a musí mi Boh pri tom pomôcť. Ja to mám pripravené tu pred sebou, aby to malo systém, čo budem rozprávať. Prosím, nevidíte v tom celom mňa. Skúste si predstaviť svoj príbeh, ktorý bude tento príbeh hovoriť pre vás. Som spomínal so Zuzkou, podnikáme 6 rokov. Máme malú firmičku, Konfer, vyrábame stoličky. Vyrábame kostolné stoličky, sú to veľmi pohodlné stoličky. Časom prišli vlastne aj ďalšie produkty do našej firmy. Sú to bežné banketové stoličky, stoly a zariadenie pre konferenčné miestnosti. Stále sme ale sústredení hlavne na pohodlné sedenie. Ako to celé začalo?
Pred 8 rokmi som uveril Bohu, že je môj otec, ktorý sa o mňa stará. Preto som volal Zuzanke, boli sme zasnúbení, boli sme 5 rokov spolu a v ten deň som jej volal a hovorím: Zuzanka, poďme sa vziať. Nečakajme do konca školy, to sú ešte dlhé 3 roky, poď si ma zobrať, náš Boh je otec a on sa o nás postará. Nie ako naši otcovia, na ktorých sa budeme spoliehať, že nám dajú financie, dajú nám byt, ale nebeského Otca. Ja som ho spoznal srdcom. A po niekoľkých besenných nociach sa Zuzanka rozhodla, že áno. Po 5 mesiacov sme mali svadbu. Bol to nádherný deň spečatenia našej viery v Boha. Brali sme sa skutočne s Bohom, pred Bohom a s vierou, že on sa o nás postará. Zohnali sme si do prenajmu malý výhodný byt v Banskej Bystrici. A tu sme prežívali požehnané medové mesiace v Božej prítomnosti. Tam sa začal náš živý vzťah s Bohom. Chodívali sme večer na svätú omšu na Radvan, stretnúť sa s Kristom vo sviatosti. Otec Bernard tam mal sväté omše a jeho kázne sme počúvali s veľkým úžasom, s takým záujmom. Celé toto obdobie, prvé 2 roky, boli prípravou na naše podnikanie, ktoré prišlo potom. Počas tohto obdobia Boh obmäkčoval naše srdcia a budoval náš charakter. Viedol nás do pokory v manželskom živote, v podnikaní, v financiách, asi v každej oblasti, v ktorej sme mu to dovolili. A našou častou modlitbou v tomto období bola táto modlitba: Oče, urob čokoľvek v našom živote, aby sme sa ťa nikdy nespustili a aby sme ti boli bližšie a bližšie. Je to ťažká modlitba. S predstavou tých najstrašnejších vecí, ktoré sa vám môžu stať. Ale myslím, že je to len preto, lebo nepoznáme identitu Boha ako Otca. Po tých pár rokoch, ktoré som prežil s Bohom, sme prišli na tajomstvo nášho života a je to pokora. Podnikanie ma učí pokore. Moja firma je nádherný dar od Boha, ktorý mňa učí ísť nižšie. A chcem, aby moja firma prekvitala, ja som jej hlavou a ryba smrdí od hlavy. Ja sa potrebujem umenšovať. A viem, že Boh potrebuje v mojej firme rásť. Firma v tomto období prišla ako dar z neba. Nezaložili sme ju vlastnou silou, ale sme ju s radosťou prijali. Je to dar, ktorý my máme spravodlivo správovať. Nasledovali roky tvrdej práce a drímy. Pracovali sme na firme, rozbiehali ju úplne od začiatku s novým produktom na trhu. Každá naša zákazka bola výzvou a vždy sme mali čo vylepšovať po tejto zákazke. Bolo to dosť ťažké a náročné, nedarilo sa nám. My sme prišli do momentu, kedy sme sa celé týždne pýtali Boha, prečo? Prečo to nejde? Robíme niečo zle? Prečo nás Boh nežehná? Však celá táto firma má patriť Bohu a Boh má žehnať to, čo je jeho. Ale bolo to preto, aby sme pochopili nový pohľad na podnikanie. A muselo prísť ešte ťažšie obdobie. Pred pár rokmi sme prišli do momentu, keď sme chceli so všetkým skončiť. A vynárala sa nám otázka. Kde v tom celom bol Boh? Už som pozeral na profesii nejakú pracovnú ponuku v Ružomberku. A ešte aj okolie nám hovorilo otázky typu nechcete sa radšej zamestnať. Už sa 2-3 roky trápite vo firme a skúste sa zamestnať a popri tom môžete podnikať. Jediné, čo sme mali v tom období, bola viera. Viera, že čo Boh začal, to aj dokončí.
On nám dal túto firmu. Nikdy si nenechajte spochybniť to, čo viete, že ste prežili s Bohom. Je to ako malé semienko, ktoré Boh zaseje do nás a diabol sa ho snaží vyzobnúť ešte, kým nezačne kličiť. Muselo sa to pritvrdiť, prišiel najvyšší tlak. V priebehu 1 mesiaca ale sa nám objavili zdravotné problémy. Vytopilo nás v kancelárii, skoro nás vytopili susedia, prišli veľké finančné problémy, mali sme zaplatiť čiastku, na ktorú sme nemali založené peniaze. Prišli sme do bodu zlomu. Boli sme zlomení pred Bohom. Všetko sa na nás rútilo, ale my sme sa z milosti Božej práve v tomto období dostali k príbehu kráľa Jozafata. Proti Jozafatovi prišli bojovať národy vo veľkej presile. Kráľ sa prelakol a urobil jednu dobrú vec. Obrátil sa na Pána. A Pán mu povedal: vy sa nebojte a nestrachujte pred týmto veľkým zástupom, lebo ten boj nie je váš, ale Boží. Vašou úlohou nebude bojovať. Pevne sa postavte a pozerajte sa na pomoc, ktorú vám poskytne Pán. Oni včas ráno vstali a keď vychádzali, Jozafat sa postavil a povedal: verte v Pána svojho Boha a bude sa vám dariť. Poradil sa s ľudom a rozhodol, aby Pánovi speváci išli pred ozbrojencami a aby volali: oslavujte Pána, lebo jeho milosrdenstvo trvá na veky. A ako to dopadlo s Jozafatom? V čase, keď začali spievať a plesať, zasiahol Pán. Moabčania, Amončania, Seirčania sa postavili vzájomne proti sebe a pomáhali si vzájomne sa zničiť. Judovci prišli na miesto, odkiaľ bol výhľad na púšť, obrátili sa smerom k zástupu a videli iba mŕtvoly popadané na zem. Nebolo nikoho, kto by sa bol zachránil. A Jozafat a jeho ľudí šli pobrať korisť a našli tam množstvo majetku, šiat a skvostných nádob. Nabrali si toho toľko, že tam nevládali uniesť. 3 dní brali korisť, tak veľa ich bolo. Tak veľa bolo tej koristi, že ju nevládali uniesť. A tak sme sa inšpirovali Jozafatom. Začali sme chváliť Boha piesňami, žalmami, ale hlavne postojom nášho srdca. Asi ľahšie by sa nám vtedy sťažovalo a prosilo. Ale aj nám Boh vtedy hovoril: nebojte sa a nestrachujte sa, pred čímkoľvek stojíte. Zamerali sme sa na jeho veľkosť a svetosť a nie na starosti a ťažkosti v našom podnikaní. Toto obdobie tlakov, poviem výsledok tohto celého, aby kleslo napätie. Toto obdobie tlakov z nás vytlačilo nesprávne postoje k fungovaní vo firme. Usporiadalo nám priority v našom živote, podnikateľskom, manželskom, prinieslo ovocie vo vzťahu s ľuďmi. Viete, ako sa striebo prepaluje v ohni a tým sa zbavuje nečistot. Aj naše postoje sa zbavovali nečistot a dostávali sme rýchlejšie zlato. Preto niekedy musíme prejsť tými problémami, aby sa zocelil vnútorný človek. A keď som si myslel, že mám v rebríčku mojich priorit Boha na prvom mieste a hneď na druhom moju Zuzanku, len vďaka tomuto obdobiu som zistil, že na prvej priečke som bol ja. A spolu so mnou naplňanie mojich potrieb a mojich predstav o firme, v živote a v manželstve. Získali sme so Zuzkou obaja niečo, čo má z hľadiska večnosti o mnoho väčšiu hodnotu ako dočasné starosti na zemi. Upriamili sme pohľad inám ako na seba. A našli sme najprv kúsoček Božieho kráľovstva a potom ostatné nám bolo pridané. Ako to dopadlo s nami? Jozafatov príbeh poznáme. To, čo nám bolo pridané, bolo. Prišli sme na operáciu a doktor nás po predoperačnom vyšetrení pustil domov. Nebolo čo operovať.
Počítače v kancelárii, ktoré zalialo vodou, nám fungovali ďalej. Voda od susedov nás obýšla po stupačke ďalej. Asi trošku vytopilo iných susedov. Mrzí ma. A peniaze sa vyriešili časom. My sme nezbankrotovali a to všetko bolo nám pridané naviac k tomu podstatnému, čo sme dostali, a to bolo nové chápanie a poznanie Boha. Vo Svetom písme máme mnoho svedkov viery, o ktorých svedectvo sa môžeme oprieť na život. Viete, že Henoch chodil s Bohom a Boh ho vzal a Henocha nebolo. Henoch bol v harmónii s Bohom a Boh si ho vzal. Abraham, Jozef, Mojžiš, Jozue, Gedeon, Job, všetci títo mužovia boli v tej dobe v podstate podnikateľní. A Sväté písmo nám dáva svedectvo ich života. Ešte predtým, ako hovorí o tom, čo dokázali, písmo odkrýva postoj ich srdca. Keď sme čítali ďalšie príbehy v knihe Kráľov, videli by sme aj opačné prípady, ako bol Jozafat. Napríklad Šalamún. Preto sa Pán rozhneval na Šalamúna, lebo sa mu srdce odvrátilo od Pána. Je to pre mňa, hádam, najväčší vzostup a pád podnikateľa na svete a histórii ľudstva. Najmudrejší človek, aký kedy na svete bol, príde o všetko kvôli postoju jeho srdca. Dobre, urobil to kvôli Dávidovi, že prišiel o to až po smrti. Len kvôli Dávidovi, ktorý mal spravodlivé srdce pred Bohom. Viete, mnohí z nás by sme mohli skončiť ako Šalamún. Moja téma je zameraný na cieľ. Ale keby som sa nezameral na cieľ a nepoznal svoj cieľ, mohol by som hovoriť tému zameraný na seba. Tak by sa mohol volať názov tejto prednášky. Chcem sa zamerať na pôvodcu a završiteľa mojej viery. To je jediná možnosť, ako môžem ja s mojou firmou dobehnúť dobrý beh a dôjsť do cieľa. Inak by ma stiahol bokom mamon, pýcha alebo slabosti tela. A nakoniec by som do tej tesnej brány nemusel ani dobehnúť. Pavol nám v liste Hebrejom dáva úspešný návod na beh. Preto aj my, obklopení takým oblakom svedkov, zhoďme všetku príťaž a hriech, ktorý nás opantáva, a vytrvalo bežme v závode, ktorý máme pred sebou, s očami upretými na Ježiša, na pôvodcu a završiteľa našej viery. Máme ešte čas? V každej situácii, v každom rozhodovaní sa môžem pozrieť na Krista. Stačí mi len zodvihnúť pohľad od pozemských problémov vo firme, v tomto svete a zamerať sa na Ježiša. Na jeho príklad. Môžem sa ho opýtať, ako by si Ježiš robil ty v tejto mojej situácii. Ak hľadím na Ježiša, hora problémov, ktorá stojí predo mnou, sa stáva menšou a menšou. Ak hľadím na problémy, na tú horu, ktoré sú predo mnou, Ježiš sa stáva menším a menším. V mojich očiach. Keď sa stáva v mojich očiach, preto by sme si mali chrániť naše oči. Pred príchodom do cieľa ma čaká ešte dlhá cesta, o ktorej Pavol hovorí, aby som ňou vytrvalo bežal. Ale ako? Myslím si, že najlepšie je priamo a rovno do cieľa. Môj priateľ raz hovoril príbeh o tom, ako s otcom orávali zem. On obdivoval svojho otca, aké nádherné rovné brázdy dokáže robiť. A hovoril otcovi, otec, ani keď som špagát vystrel, také rovné brázdy nie sú. A pýtal sa otca, že si môj hrdina, ako je to možné, že ty robíš takéto rovné brázdy? A otec mu rozpráva, syn môj,
Keď položím plúh do zeme, potrebujem mať koňa zárovno s tým stromom, ktorý je vzadu na konci poľa. Uši koňa sú ako cielnik, ako muška pušky, ktoré stále musia smerovať na ten strom. Vtedy robím dobré a rovné brázdy. Ak sa pozriem napravo, naľavo, idem do boku. Na záver mám pre nás, aj mňa hlavne, a vás, ktorí si to chcete zobrať, a možno som vám niečo povedal zaujímavé. Povzbudenie. Chcem nás všetkých povzbudiť, aby sme mali oči upreté na Ježiša a na nebo. V akejkoľvek situácii, do ktorej sa dostaneme, sa môžeme pozerať na týchto Božích svedkov v písme. Ale hlavne cez evanjelia na svedectvo nášho Pána Ježiša Krista. Na ňo, ktorý ako Boh tvorca vzal si pokorne telo človeka. Tvorca si vzal to, čo stvoril. Ako príklad nášho života, keď ako pokorný baránok, ktorý zaprel sám seba, nemyslel na veci ľudské, ale na veci Božie. A Boh Otec, ktorý bol stále s ním, ho opustil, aby on sám vyniesol svoj kríž. Zomrel tam za Jeruzalémom za naše hriechy a prestúpenia. Na tom kríži sme mali visieť my. A namiesto toho teraz môžeme vidieť Otca. Môžeme vidieť jeho lásku. Môžeme sa rovnako stať ako Ježiš Božími deťmi. Boha, ktorý vlastní všetko. Aby sme ako Božie deti mohli podnikať s Otcom. Aby sme s ním mohli ráno pred ťažkým dňom mať pohľadu. A za každým mu odozdať všetko, aby nás on prenikol, naplnil. A potom už len pozorovať a tešiť sa z toho, ako ide Boh spolu s nami všade tam, kam kráčame. A Pán bude aj vo všetkom, čo robíme. A bude to na jeho slávu. Ak si chcete niečo zapísať, je to Matúš 6. kapitola, celá kapitola. Je to žalm číslo 1, kde sú negatíva, pozitíva, výsledok. Je to žalm 23, príbeh Jozafata, Joba a podobných svedkov viery. Predtým, ako sa dostaneme do neba, oslávme Boha aj potením sa. Prácou našich rúk. To je jedna z vecí, ktoré už v nebi nebudeme môcť robiť. A na záver, Otče náš, posväť sa Tvoje meno a príď Tvoje kráľovstvo. A stan sa Tvoja vôľa v našom živote aj v podnikaní. A prosíme ťa, daj nám dnes náš každodenný chlieb.